na to, že sa nachádzame v mestských lesoch a nakoľko sú mestské lesy populárne pre Bratislavčanov aj ako vychádzková destinácia. V mestských lesoch sa nachádza kopec rôznych vychodených chodníkov, ktoré nie sú ani oficiálne označené ako turistické značky a podobne. A keď chceme spraviť nejakú cyklistickú trasu, nevyhneme sa tomu proste, aby sme nejaký takýto neoficiálny chodník križovali. A vzhľadom na to teda, že sa tu nachádza a chodia tu turisti po tomto chodníku, tak sme spravili z bezpečnostného hľadiska aspoň takýmto značením, ktorým upozorňujeme turistov, že sa tu adjedna nachádza križovanie cyklistické zjazdovej trate. Tu trať sme sa snažili aj tak vybudovať, aby išla kúsok paralelne s chodníkom, aby to bolo otvorené miesto a ľudia si mohli všimnúť, že tu prechádzajú cyklisti cez turistický kvázi nejaký chodník pre peších. A takisto tu máme značenia pre bajkerov, ktorých upozorňujeme, že by mali spomaliť, lebo sa tu nachádza križovanie turistického chodníka. A takisto tu máme aj značenia pre turistov, že sa nachádzajú v tých daných smeroch na cyklistické zjazdové trati. Niki!